Dobrý deň, som Vladimír Juríček z realitnej kancelárie AP Company a dnes vás pozývam na jedinečnú cestu k bytu, ktorý môže byť aj vašim novým domovom. Príbeh sa začína tu, v srdci nášho mesta Nitra. V dostupnosti máte starú tržnicu, mlyny, pešia zóna 5 minút, školy, škôlky, obchody, dostupnosť bez auta a bicykla ste všade do 5 minút. A sme tu. Stojí pred vami neobyčajný jednoizbový byt, ktorý čaká na majiteľa, ktorý ho pretvorí a obnoví do podoby svojich snov. Byt máme bez susedov a je tu úplne ticho. Poďte za mnou. Áno, je v pôvodnom stave, ale práve v tom tkvie jeho krása. Prázdne plátno na začatie nového príbehu. Chodba, kúpeľňa, aj kuchyňa po rekonštrukcii bude presne podľa vášho gusta. Za každým, keď položíte nový obklad, vymeníte kuchyňu, začnete písať nový príbeh miesta, ktoré bude vašim domovom. Ďalšia izba je nepriechodná, otočená do dvora, ktorú využijete podľa vašich potrieb. Tak čo hovoríte na tento nenápadný byt so srdcom mesta? Kontaktujte nás pre viac informácií alebo si so mnou dohodnite osobnú obliadku. Dvere máte otvorené, tešíme sa na vás.